Dnes som nemal čo robiť, takže som si povedal, že dnes sa porozprávame o hre Adopt Me. Po slovensky. Adoptuj si ma. Je to hra, ktorá sa u nás na Slovensku nazýva ako Wall Street Systemu, pretože práve tu prebieha najväčší biznis. Ľudia tu obchodujú so zvieratami, sú tu usporiadaní hierarchicky tí hráči, čiže na vrchu je tá privilegovaná šlachta, ktorá vlastní väčšinu tej zveriny. A pod nimi sú tí podriadení, ktorí nemajú ani na suchý chleba. Ja som sa išiel otestovať, či to je pravda, alebo zase len trepem. Som to tak dlho nehral. Ty kokos, to jaký skin tu mám? Oni to pomenili. To takto nebolo. Dobre, poďme, ideme na to. Ideme urobiť kšeft nášho života. To je nejaký Slováci. A tu je taká baba. Tu čo máš? Keď ja napíšem, predáš toho chlpáča. Trade request, nie, vybavené. No, čo je dáme? Čik. No dúfam, že mi za ňu dá čo dá. Jak accept? Však daj aj ty dá čo. Do you have ducky boxes? Mám kuriatko. A odišlo. Počkaj, však mám kuriatko, ne? Nevymeníš za Hot Wheels auticko. A odišla. Tak asi nechce Hot Wheels auto, no tak čo? Počkaj, koľko mám peňaženke? 2 centy. To by mohlo sa, či nie? Nepredáš za 2 centy. A ono mi to zahashtagovalo. Zas uteka. Tak ja neviem, akože už ani real peniaze nechce. Ja by som to aj zadarmo zobral. Ja hovorím, vždycky, keď zapnem ten Roblox, ja sa vždycky len pri tom naštvem. Takže vypíname L-ko, live. Vybavené. A vždycky ma naštve toto, keď mi tu zapne tú aplikáciu Roblox, čo som v živote vždycky chodil cez web stránku. Nie, ono mi to musí bachnúť aplikáciu. Ja pekne na krížik, to ani nejde dať. No, aha, mi to zamrzlo. Takže celkom prác to hodnotím asi 5 z 10, lebo je tu trošku cítiť taký malilinký závan lootboxov v podobe tých vajec, z ktorých sa vám vyliahnú random zvieratá. Čiže viacej tomu nedám.